lebo natáčam to cez ten Bandicam a tam, keď som neregistrovaný, tak môžem natáčať najviac 20 minút. Skončili sme u toho game modu, tak či chcete, aby nejakí hráči, čo vám prídu na server, ktorí zavolajú vaši kamoši, aby mali game mod, alebo každý hráč, aby mal game mod, tam napíšte 1 a ak nechcete, tak 0. Max Players, ak máte malé internetové pripojenie, tak dajte 5 alebo 8. Najlepšie od 5 do 10, ale dajte si 10. Spawn Monsters, či chcete spawnovať zombíkov alebo tak. Generátor štruktúre, či chcete generovať mapu. View distance je či ak máte malé pripojenie, tak tam dajte menšie, napríklad 4 a tu si dajte mod, ktoré sa vám bude zobrazovať na po MOTD, ako máte server, miniatura server a tam napríklad poďte na server, užijete si zábavu. No a potom dáte krížik, chcete zmeniť uložiť dokumentu a potom si len server spustíte z Minecraft server a môžete si zahrať s kamošmi, ale ešte si ukážeme, ako si založiť Hamachi sieť. Neviem, či to viete, ale oplatí sa to. Prepačte, ale som trocha chorý. Join an existing network. Ak majú vaši kamoši Hamachi sieť, tak sem meno si napíšte, meno a sem heslo. Má tu kamošov, to všetko kamošové a tuto si vytvoríte svoju. Napríklad heslo dáme 1, neviem, či to už je, ale nie. Ale Minecraft ešte není. A povedie kamošom meno a heslo od tejto Hamachi siete a môžu sa k vám pripojiť a môžete spolu hrávať na serveri. Tak to je asi všetko. Tak budem sa s vami tešiť v ďalšom videu. Tak zatiaľ, no ešte som chcel povedať, nebudeme točiť asi tak 2-3 dní, tak nečudujte sa, tak zatiaľ čau.